Brutus, ta dnešní mládež, co dělá s těma tlačítkama, všechno dole, za našich malých časů, kdy já jsem hrál na Zobcovou flétnu a podobně, to bylo jiný, ta hudba. Ale pojďme dál, tohle byl začátek teprve. Takže další nám přijde zahrát Janči Mahrik, vlastně jmenuje se to No Excuse se svojí písničkou Kde tě najít, v českém překladu Kde se najíš. Vy by ste len jedli. Tak vlastne No Excuse je kapela, ktorú mám a celá sa sem nezmestí, tak som tu sám. Uvidíme, ako tie piesne vyznejú. Oni sú stávané totiž na 2 kW aparatúry a trošku nech pavúky vychádzajú z miestnosti. Tak uvidíme, ako to bude akusticky. No tak díky, viem, že stáva sa, no prečo práve ja mám byť tu za blázna? Prečo snívam, prečo sa trápim, keď strácam to, o čo sa snažím? Čo robiť mám? Ako nájdem, čo mi tak chýba, tú prázdnotu, na čas odsýpa a v čase strácam sa, čas nič nevliečí, kto nájde ma, to ma roztočí. Kde nájsť ťa mám? Kým kráčam bližšie ku hviezdám, volám na teba, či si tam, bez teba sa nepoznám. Kráčam bližšie ku hviezdám, volám na teba, či si tam, bez teba sa nepoznám. No tak díky, viem, že stáva sa, no prečo práve ja mám byť tu za blázna? Prečo snívam, prečo sa trápim, keď strácam to, o čo sa snažím? Čo robiť mám? Ako nájdem, čo mi tak chýba, tú prázdnotu, aj čas odsýpa a v čase strácam sa, čas nič neliečí, to nájde ma, to ma roztočí. Kde nájsť ťa mám? Kým kráčam bližšie ku hviezdám, volám na teba, či si tam, bez teba sa nepoznám.